Bežné, že keď si sadnú rodina k stolu, tak deti dostanú automaticky džús, rodičia tiež nejaké iné nápoje a voda chýba. V mnohých krajinách, čo sme boli na návšteve, vždy bola voda na stole a pohár vody pred každým. Takže veľmi chceme všetko preto urobiť, aby sa to objavilo aj u nás a na stole, aby bola vždy voda. Deti mali vodu aj v školách, takže ďakujem vám ešte raz za podporu a pani riaditeľke škole takisto. A všetkým učiteľom želám, aby to dokázali deti naučiť a nielen vodu, ale aj zdravo žiť a zdravo pohybovať sa, zeleninu trochu na stôl, šaláty. Bude to výborné. Deti, tá staršia je piatačka a tiež podobne lúskame tieto problémy z biológie a ostatných vecí. Teda príjem vody a výdaj vody sa riadi konštitúciou vody v teple vedú k veľkým stratám. Vtedy strácame za hodinu aj niekoľko litrov vody. Nedostatok vody sa prejavuje vo smedu a je život. Ako si to vieme na nejakých heslách prečítať. Za každú hodinu by sme sa mali napiť, čiže hodina vyučovacia trvá 45 minút a na každú prestávku by sme sa mali napiť aspoň 2 hoty, ideálne také deci a teraz čo je najlepší nápoj? Je to tajomstvo lekárov, ktoré už v podstate starí Gréci považovali za najlepší nápoj, najvhodnejší nápoj. Je to nápoj, ktorý naozaj zahasí smäd. Coca-Colu sladený nápoj a čím sladší, tým lepší nápoj. Pitie sladeného nápoja. Takže moja posledná otázka je, keby ste si mali teraz vybrať, čo si dáte na pitie. Idem teraz dozadu, aby nemali pozor. Výborné. Takže práve preto bol pekný slnečný deň. Jemný Vánok sa hral s morskou hladinou, vytváral na nej vlnky. Na pobrežných skalách sa so šumením rozpadali do nespočetných kvapiek. Slnečné lúče zohrievali morskú hladinu a zafarbovali kvapky z rozpadajúcich sa vln žiarou. Šantivé kvapky sa chytili za ruky. Chceli doletieť čo najďalej na skaly, aby mali dlhú šmyklavku. Zrazu však cítili, ako im je teplo, ako sa stávajú uzurujúco ľahkými. Zo strachu sa pustili a stúpali vyššie a vyššie. Kam to letíme? Čo sa to s nami deje? Spýtovali sa jedna druhej. Okolo nich bolo množstvo iných kvapiek, až vytvorili na oblohe bielúčku peru. Aké pekné oblaky sú na oblohe, hovorili ľudia. Oblaky stúpali vyššie a vyššie a bolo im stále zimšie a zimšie. Vietor zosilnil, preniesol oblak ponad vysoké hory, spojil sa so susednými oblakmi a vytvorili obrovské mračno tmavej farby. Kvapočky sa chceli opäť chytiť za ruky, ale vietor im to nedovolil. Zrazu cítili, že padajú smerom nahor. Padali, až mäkko všľúpli do bystrotečúcej riečky. Nedaleko nej, na lúčke, práve dievčatko bielilo v ládroch. Do kanvičky si naberalo z riečky vodu a kropilo bielizeň. Ako znovu načrelo, nabralo do kanvy aj jednu z našich kvapiek. Kvapôčka zrazu cítila to, čo už raz zažila. Stávala sa ľahšou, postupne sa menila na chalu. Ahoj!
už sa znášala nad lúkami, poľami, dedinami i mestami. Oblaky vytvorili veľké mračná zakryli slnko, ochladilo sa, kvapky oťažili a začali padať na hladinu mora. Čľup! Naša kvapnačka vúpla do mora a keď opäť zažiarilo slnko, s prekvapením zazrela svoju sestričku. Kvapnačky sa stačili od radosti chytiť za ruky a už ich vlnka unášala po šírej morskej hladine. Možno opäť ku skalám, aby sa mohli šmiekať nazad do mora, alebo sa vydať na novú čudesnú púť.